Som Marián Henel, rodák zo Spišskej Novej Vsi a táto výstava je k životnému jubileu. Spolu s kolegom, s ktorým sme šli študovať na stredné školy a na vysoké školy do Bratislavy, končili sme v jednom ateliéri a tieto krajiny, ktoré ja na Spiši sa snažím realizovať, sú také senzitívne, ktoré sú ako podklad do abstrahovanej realizácie v monumentálnych obrazoch alebo dielach. Čiže znamená, že to vychádza z reality a pri rôznom takom senzitívnom hľadaní nejde ani tak o realitu, ako o pocit z tej krajiny. Čiže znamená, že je to také výtvarné hľadanie citu, čiže expresia, a tá sa potom dá použiť aj v rôznych technikách. Ja realizujem niekedy keramiky, niekedy nastenné maľby, až po plastiku.